Tak ľudia, vítame vás v novom dieli prvom dieli a prvom videu na kanálu. Tu ja som Darkneter, a je tu so mnou CCH13. Ahoj. A môžeme ísť do toho Čakaj, ja si dám jednotku a hej, tu, na ľavo v rohu, si nevšimajte, to je tá pomôcka. No a máme tu koňov, ja mám taký debilný Minecraft, že mi ukazuje tebrnka tak čudné. Ja mám všetko úplne úžasné a máme úžasný resource pack, dúfam, že ho dáš do popisku. Áno, dám ho do popisku. Trávička sa kýbe. Určite naši fanúšikovia poznajú shaders packy, keď sa napríklad, že listy vlnia, voda sa vlní. Poznáte to, hej? Asi neviem, ale mohli by ste to poznať, ak áno, píšte. Mohli by ste to poznať, napríklad, veľa to používalo. Tak v tomto resource packu to vyzerá podobne, ale nevlní sa to, ale vyzerá to, keby sa to tak vlnilo. A je to úžasné. A keď poznáte tieto resource packy, píšte do popisu. Na toto tam predsa je. Ten strom tu vezme. Dobre, neskač tam na tom koni. No a my budeme dnes robiť čo? Dnes si upravíme troška tento hrad, takzvané. Áno, upravíme, lebo tuto náš kamoš ešte pred natáčaním tu spravil takúto škáredú ohradu. No, tak. My vlastne natáčame akoby uprostred nášho hrania, keď sme akože... Proste nejakého forest. Na tomto serveri je flight darma, pretože sme majiteľia. No a takto... Ale nebudeme si givovať. Veci si negivujeme, všetko sme si to proste zarobili. Računte na tej knihy pána, to sme zabili takého debila. Áno, jak sa to volal? Taký banán, či čo? Kikuš, alebo daj... Kunak. Áno, on mal meč kuna a ja mám železný meč od neho, taký fajný. No, tak ja to tu idem nejak spravím. Tak ja mám akože ten krompač. A vy vlastne keď hlasujete na serveri, tak vy dostanete vlastne také diamantové bloky. A my, že sme majiteľia, tak sme si dali nejaké sekery a toto. Že ako Enchant dal na 5. Enchant dal na 5? Ja mám na 5, no. Lebo ja nechcem žiadny enchant dal. Čo? Ja nemám žiadny enchant dal. Nechcem vás podvádzať, milí diváci. Ale ja mám na 5 takú lopatku. Pozor. Ja si to ide. Pozri sa na ňo. No poď, ešte to potiahneš, poď. A, hop. To si fakt myslíš, že tam dojdeš? Ne. Ty som zase svetoval. Ja? Áno. Maminka, povedal, že som sa svetoval. Hej, môj koň sa svetoval. Ale, robí si prdel? Čakaj. Ako nazvem svojho koňa? Stoj, dej si mi rollen. Pozri sa na ňo. Počkaj. Sa úplne točil proste, že dej si mi rollen. Snad to spievam správne. Povedzte mi, ak to spievam nesprávne. No, takže ja to tu zborám. Hej, kúkni si meno mojho. Zas si mu dal meno. Nenadávaj vo videu, kokso. A čo? Však to je pekné. To je také pekné. Áno. No chápete ho, milí fanúšikovia? Toto není možné. Také pekné meno. A tebe sa nepáči. Pášať jeden. Mám sa páči? Áno. Ak sa vám páči, tak napíšte. Ak sa vám toto meno páči, dajte like. Ak sa vám nepáči, tak si naserte si. Musíte si nasrať. Ja som baby. Chápeme sa. No dobre, však ja mu nejaké meno zmením. Ale nerobte. Like, dajte tak či tak. Ale lajky dávajte tak či tak aj odber. Ak sa vám veľmi bude páčiť, dajte
dajte odber tam šupnite. Viete, také, keď si dáte pod video, tam píše také tlačítko subscribe alebo odber, neviem v jakom jazyku to máte, a na to kliknete a dajte mi odber. A keď to urobíte, forever. A píšte do komentu, či sa vám video páčilo. Ja neviem, čo mám za meno. A mimochodom, hejtrov, vieš čo robíme s hejtrami? Hejtro? To čo je? No dámy a pani, kokso, toto je nevzdelaná duša youtuberská. Hejtro, to je taký, čo ťa furt. Ale to si spravil zle, toto si spravil zle, ja ti ruším odber, kvôli tomu to. Poznáš? Ja, aha, toto, hej, dobre, už viem, čo myslíš. Funguje tu trikapitátor? Hoďte sa pozrieť. Hej. Ja neviem. Neviem, či som odpovedal. Hej, asi hej, ja neviem, si nepamätám. No, ja to tu musím... Bliká tu také želené, také žlté tlačítko. Ej, čo to?